Ahojte, dneska budeme natáčať Kitten Game s mojou sestrou Myšku. Už ju pripájam. Myška, kde si? Ja som túto vlog. Chodde, ja sa narodím. Myša, poď sem, kde si? Ja som hore. Kde hore? Ja som hore. Ja ťa nevidím. Hej, tam, rán. A taký meček Island. Počkaj, kde si? Ja idem ako za čer. Nepoď sem. Myšo, nesmiej sa mi, to je zlé. Ty si padla, ale nie. Ona ma normálne čaká. Ďakujem, Myša. Ja zgadám. Čau. Čau. Ja není. Čau. Ja není. Ja ťa vidím. Ale ja ťa vidím. Nie. Ja ťa vidím, počuť, ja ťa dobehnem. Ty už ideš. Poštámo. Ja poštámo. Čo, kde? Ja som tu je panička, ja ťa môžem jesť. Ideme domov. A nebudeš... Ideme, chcem. Jete toto. Čo? Pome. Ja to celé. Ona je Ježiško dneska, Myška. Myška je celá červená, takže asi je Ježiško Myška, že? Au. Go up. Nie. Ja môžem ťa zaniesť niekde, kde ja chcem. Poďme hore. Mačička, tu takto bež po tom koliesku, dobre? Bež. Aj ťa potom zavolám na túto posteľ peknú. Kde spím? Ako máš? Miláčik, poď sem! Myslíš, že spať? Poď. Papa. Ja musím. Poď. Poď. Chytím ťa. Dám si, áno. Poď sem. Myša, poď sem. Poď sem. Poď sem. Poď sem. Ideme hrať veľkú dobrú hru. Je to veľmi dobré. Ja ti pomôžem vyhrať.
ideme domov. Spinke. Na gauči. Poď Spinka. Tu poď Spinka na svoju postielku. Choď. Dobrú noc. No je ráno. Vstávaj. Budú Vianoce. Už si sa tam dala. Poď sem. Robíme toto? Dobre, sem. Moje malé babetko, mačička. Musím ešte toľko tak čakať. Tak to vydržíme, môžeme urobiť kolíčka. Je to šťastné. Ideme do izby? Počkej, tebe sa nabíja mobil, takže nie. Musíme ešte čakať toľko, keď budeme robiť kolíčka. Nie.